Čau, čiže čau ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska si zahrajeme takú tú hru. Neviem, jak sa to volá. Uvidíte, no skôr uvidím. Napíšem to. Tak, poďme. Čau. Dobre, pridávajme. Som taký pomalý. Toto. No. Dvíhame činku. No, ale... Iba 11, to je dosť. Som taký pidík. Chcete vedieť, nič som si nekupovala, aby ste vedeli. Tamtí 5 nie sú moji, počakať. Vy ste si nehovorili, že to sú moje. Tak, idem tu. Nemám dať tých blbcov, ktorí tu bijú. A ja sa ho bojím tamtého tam. Strašne. No, dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. A konečne musím to dať. Musím byť tichšie, bo už je noc. A nechcem tu vyplašiť ľudí, mám otvorené okno. Tak. Musím byť tak. Tichšie. Nemôžem byť prehajpovaný jak na minulém videu. No, tu už som proste tenkejší. Ja som kuštík silnejší, než v reálu než tu. Skôr taký, jak je tam, čo sa ho bojím. No. Mám hlúpe ruky, to čo je? To má pichľače nejaké svojim petu. Paň mi. Nikoho nezaujíma. Páne Bože, a to keď ma zašľapne tá... To je som lifter. No, už mám 162. Tak, rýchlo. No, rýchlo, ja chcem byť tučný. Ja keď budeme taký ako on, tak to už bude to rozdelené na časti. Toto video. No nie toto video, ale to bude naša časť. Že bude 1, 2, 3, 4, 5, 6 až do 10 častí. Wow, som jaký tučný. Si kokos. Čo ešte viac? Tak to je extrémne. Stále som silnejší vrál. Taký jak je ten s tým... Aha, to som hovoril. To je divné. Možno som to hovoril, neviem. Ja zabúdam, ja neviem. No, taký tu som. Nie, taký tu som, jak som bral. Tak v reálu som. Také tu ruky mám. Ale musím cvičiť aj v reálu, aj tu. Som je tam ty tak ohnutý, jak stará baba. Ohnutý je jak stará baba. Uvidíme, jak ja budem ohnutý. Ja dúfam, že nebudem ohnutý, jak stará baba. Čo má kríže rozbité. Bo toto je... Pozrite, čo som ja. No. To je kebab normálne. Tamty tam je kebab, však je ohnutý, jak stará baba. Kebabko. Malý. Mám skoro posledný krát. Ja mám 305! Suj! Yes. Dávajme ďalej. Ďalej. Yes. Rýchlo! Lebo on ma dobehne. No už ma aj dobehol. Ale musím byť silnejší než ten tu. Ale to asi nedám. No možno aj dám. Keď tu iba beží, tam mne pridáva silu. Z toho si zase rýchlejší, to budeme niekedy robiť, aby sme boli rýchlejší v tej hre, aby sme jak pily behali. Dnes som raz to videl motorovú pilu, jak to bežal. Celým tým. A tu je.
Prišiel sa na mňa kúknuť aj na tamtého. No co, ten host? Aha, on je kamarát asi jeho. No, možno. Ale so mnou není, bo ja ho nepoznám. To je ten skin, ktorý ja mám. Ja tak v Robloxu normálne vyzerám. Ja mám rúžové tričko. Keď som raz bol s kamošom, som hral jednu hru na akvaparky. Tak to bolo strašne. Bo ja som sa tam obliekol za ženu. Úplne divné to bolo. Skápem do rána za chvíľu. Som skápal. Dobre, cvičíme ďalej, to nevadí. A ideme ďalej. Postavím sa a idem ďalej. Buchli po písku. On sa tam zmenšil. Ste to videli? Tam. Ten ma ide zbyť do písku. No. Nezačínaj sa do mňa. Ešte huge, ktorý je prdelka malá. Vieš, huge? On ma dal na jednu ránu, what the hell. Tak, nie. Ja chcem byť ohnutý jav, čo ma s tou činkou drepe. Nechcem. Teraz počuli preč. Yes, 500, to je také dobre. Som huge. Aha, on bol huge, taký tenký. To čo bolo? Dla toho viem, aký je silný. Ja som huge. Ja Pet Simulator X. Možno to na druhé video zahrajeme Pet Simulator X. Pet Simulator 99 ma, prepáčte, nebaví. Niekoho to možno baví. No, veľa ich to baví. Teraz sa mi zdá, že hrajú 7000 či 8000 ľudí. Neviem, možno tak, nejak. Bo 9000. No, ja som pozerala 9000. To je málo. No, ďalej hrajeme. Ja chcem dať dneska 1000 tých svalov, či čo to je, že stranč. Tak tamtý, keby ma zbil, tam mám po šľapke mojej. To je nejaký veľký. Ja cvičím, nezabij ma. Yes, mám toto oranžové. To mi to tí veľký dávajú, keď sa ich dotknem. To je také dobré, také rýchle. To rýchlo dávam toho. Do pečiek. Tak teraz ma to zabilo jak placku na tanieri, ktorú ja zjem každý deň skoro. No nie, ja nejem placky. Yes, za chvíľku je 600. Ale nie, ja týmto videu hľadám, že dám 700. Dneska to musím dať do 700 a bude končiť. Ale to nás nezaujíma, však ešte hráme, natáčame, ideme na to. Ešte budeme celé prázdniny. Už sú prázdniny konečne. Už mám pokoj od školy. Tak toto otravovalo jak už strašne. To je najhoršia škola na svete. Čo, som tučniak. Čo je? Modré. Super. No, konečne, už mám za chvíľu 700. No, rýchlo! No, dobre. Ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like a odber, hlavne hejtujte ma plus, lebo možno mám taký divný hlas na decko, ale to ma nezaujíma. Hlavne, že natáčam, takže dajte like a odber. Takže čau!